svojou cestou. Majcia! Pohode! Čaute, my sme Adventure Hunters, vítame vás v treťom a poslednom dieli projektu Za pivo. Už sme boli na strednom a východnom Slovensku, práve teraz sme na západnom Bratislave. A prvé úlohy nás čakajú v bare Refresh, ktorý je kúsok od nás, tak poďme tam. Zavičko, mali by sme tu mať nejakú obaločku. Presne, hej. Dneska sa pochlapili. Vítajte v Refreshi, kde na vás čaká prvá várka piva. Keďže nič nie je v živote zadarmo, tak zarecitujte obsluhe krátku básničku a obmekčite ich k vydaniu pivka. Chceli by sme splniť všetky úlohy a mať radosť, keď nám to dáte a povedať, že máte super obsluhy. Povedať, že Eminem, slovenská verzia. To bolo trápne. Takže Patrikovi sa podarilo splniť prvú mini úlohu, za ktorú sme dostali pivka a ideme na prvú úlohu. Nájdite jediný a najvyššie položený mimozemský objekt v Bratislave a urobte si tam selfie. Čo to je? Myslíme, že sme našli náš objekt, je priamo za nami. Dobrý deň. Poď za týchto šestiv. Ste za? Nie. Fakt, my sme ukecali hošie veci v nás, my sme leteli letadlom. Vy ste povali, že ste mi proste. Nikdy nebrať nie ako odpoveď. Môžem sa vás pýtať, nie je tam náhodou niekde pán manažer? Čier, poďte do klubu New Spirit na party, zmerajte Jankovi Kráľovi tlak. Tlak. My vymieňame za pivo. No jasné. Čo? Zmerať mu tlak. No už nežiješ. No, Matúš. V tlaku ma sme nenašli, tak musíš aspoň vytlakovať. 1, 18, 30, 20. Druhý deň ráno, momentálne sa nachádzame v Trnave, kde sme sa boli vyspinkať a ideme smer Nitra. Stopovať. Čaute. Pivečka sú tvoje. Ďakujeme. Prvá úloha, sobota na obed. Vybartrová za pivo, excelent masáž, wellness alebo inú relaxačnú procedúru. Nepodarilo sa nám to vybaviť v jednom hoteli, v ktorom sme teraz boli, takže poďme na tú vlastnú cestu. Čiže nás tak napadlo, že keď tu máte babku... Kámoš, už plechol by si ma trošku? Za pivo Excel. Oblachne šampón. Sa presúvame do Trnavy. Máš výpadky. Kto ja? Vítajte v čajke, kde na vás čaká tretia várka piva. Bude vašou úlohou cesta na štadión a získajte nejaký fanúšikovský suvenír. Oh yeah. Keďže stále máme ešte 1,5 hodinky do začiatia zápasu a teda novej úlohy, povedali sme si, že si vyberieme jednu úlohu z komentárov pod videom. No, ja si myslím, že by to mohla byť úloha od Klaudie Sokolievej. Pozdravujeme. Vypýtajte si pusu za pivo. Za pivo máme také úlohy. Jasné, vy máte robiť niečo, jasné, a máte platiť pivo. Tak. Máme za pivo vymeniť pusu. Jedno pivo, jedna pusa? Presne tak. A koľko tých pív máte? Pusa pív. Ne, vôbec. Máš to zaslúžené. Nejaký suvenír Spartaku. A čo by ste povedali, keby nám dáte tú iglitku, my vám dáme takto nejaké kmetné pivečko. Víte čo? Keď ste to vy, tak... Ďakujeme, tak my vám dáme takto pivečka. Tvrdé, nech sa páči. A ďalšia úloha? Takže presunte sa naspäť do Bratislavy, skočte si z mosta La Franconi, páni. Yeah. Tretí deň ráno nachádzame sa pod mostom La Franconi a ideme si skočiť. Si! Teší sa, Mišo? Najviac. Čaute. No, kde začať? A naša posledná úloha celého tohto tripu, keďže už končíme aj to tretí diel na západnom Slovensku, je skočiť z mosta La Franconi za 6 pivu. Mm-hmm. Ste za? Naozaj? Áno. Dobre. Bože, to išlo moc ľahko, povedz najprv, že nie a potom áno. Pohodia. OK, oho. Svojou cestou. Yeah!
vážne neskočím, lebo neznášam výšky a skočím, keď tu je 50 000 subscribe na tomto kanáli. Čaká nás ešte úplne posledná úloha. Touto cestou sa chceme hlavne poďakovať všetkým tým, čo sa zapojili do tohto projektu. Dajte si pivko a užívajte si zvyšok víkendu. Na zdravie, kamarát. I'm gonna get out of here.